Dobre som vymyslel ten bombastický titulok, aj keď pravda je taká, že na kľúčové slová Škoda Octavia RS 2020 by ste určite klikli aj bez toho. A aby ste sa necítili oklamaní, vysvetlím neskôr vo videu ten bombastický titulok. A pokiaľ ide o Octaviu RS ako takú, ja vám ju ukážem. No pozrite sa na krásavicu zozadu. No, je to krásavica. Súdiac podľa reakcií ľudí, ktorí ma za tých pár dní na nej videli, hneď prišli, obdivovali. Nedá sa nič robiť. Je to Octavia RS. Nie nadarmo som 20 rokov na tejto scéne, lebo rukami mi prešli všetky generácie Octavie RS. Vrátane dízla, štvorkolky, vrátane 245 a robil som s nimi rôzne veci. Hoci pre väčšinu Čechoslovákov bola najsexy a nezabudnutelná prvá generácia RS-ky, mne sa páči aj táto. A najmä v čierno-bielej vyzerá tak útlučko. Teda, aby som bol presnejší, je to mesačná biela White Moon a kombinácie tie čierne RS-ovské robia Octaviu takou nápaditou, zároveň pôsobí kompaktne a zozadu ani nevidíte napísané Octavia. Čiže človeka to necháva s fantáziou pracovať, čo je to za novú Škodovku, lebo už to zmizol aj ten typický oktáviovský batoh. Čiže nie je tu ten efekt dlhánskeho zadného previsu. Teda opticky, ináč ten metrik niečo tu je. Kto by bol pred pár rokmi povedal, že jedným z poznávacích znakov Octavie RS budú dvierka v ľavom prednom blatníku. Hoci má RS-ka dvojodvierok, nemá dve škrabky, lebo aj jedna by bola zbytočná, ak si pri nabíjaní na wallboxe naprogramujete predhriatie auta. Pamätáte si na donedávna ostatnú, do tejto chvíle najsilnejšiu a po horehronsky poštípanú verziu 245? Tam, kde bol minulé vrchol, tam je teraz základ. Áno, plug-in začína s výkonom 245 koní. Beriem námietku, že je to výkon sústavy pozliepaný z benzínu a elektra, tzv. Zlepenec. Avšak aj benzínová verzia 2.0 TSI už začína s týmto výkonom, čiže tam, kde sa minule končilo, tam sa teraz začína. Bez ohľadu na pohon, každá RS-ka ponúka špeciálne vyzdobený interiér, sedadlá s logom RS, LED matrixové svetlá a vzadu top svetlá, teda aj s dynamickým efektom. A tiež je v ponuke Virtual Cockpit a čierne 18-palcové kolesá Comet. Ale pozor, toto nie sú základné 18-ky, ale 19-palcové kolesá antracitové s názvom Alt-R stoja 555 €. A keď sme pri podvozku, tak je tu aj adaptívne pruženie príplatkové za 870 €. Sú tu tiež za 1000 elektricky ovládané sedadlá a to keby sme ešte chceli tie alcantarové, tak je to dvojka navyše. Jednoducho, rýchlo sa môže stať, že Octavia RS IV, teda plug-in hybridná, prekročí tú 40 000 hranicu, lebo 37,5 stojí v základe. A keď sa k tomu dá pár príplatkov, ako je v koncerne zvykom, tak tá cena je vysoká. Ale zase na druhej strane má to 245 koní, systém ponúka 400 Nm, nízka je tu spotreba, máte parádne vytvorený zadok, full LED-kové svetlá, čiže tá cena nie je až taká strašná. Ale je tu jedno ale. Verzia RS 2.0 TSI stojí výrazne menej. Rozumieš? Menej. A to ešte nehovorím. Ak tam dáte DSG prevodovku, teda máte automat, stále je to menej o 4000 € ako v prípade pluginu. A to som ešte nepovedal úplne všetko. Mám na mysli 2-litrový diesel, ktorý je taktiež lacnejší ako plug-in a dokonca diesel so štvorkolkou je ešte o 1000 € lacnejší. Tak teraz musíme odôvodniť, prečo vlastne prišla verzia plug-in. No, prečo? No, bude to v móde? Takto. Ak by ste mali sa pozerať na to očami úspory, že budem mať plug-in a ušetrím na prevádzkových nákladoch, tak to by ste museli celý život jazdiť v meste, nabíjať u svokrovcov zadarmo každú noc a potom by sa to možno za tých 4000 € vyplatilo. Čiže nie je to asi otázka peňazí, otázka ekológie, tak koľko ľudí, toľko názorov. Čo by tak mohlo byť? Možno je to životný štýl, a
Jazda v meste, lebo tá je výrazne komfortnejšia. Je iné ráno nakopnúť nejaký motor, že to hučí, zoberte si hlukomer, aby ste videli ten rozdiel. Tichá jazda po meste, komfortná. Ako je to veľký rozdiel, keď jazdíte s tým pluginom na elektriku po meste. A sú ľudia, ktorí by možno aj chceli RS-kovú Octaviu, aby tak navonok vyzerali, ale celý život sú v meste, tak si povedia, budem mať športovo ladené auto a budem s ním jazdiť v meste. Čiže nejaké tie súvislosti tam sú. No poďme sa pozrieť na tú mestskú prevádzku. Ak ste nedávno videli v našom meste krúžiť Čecha na Octavii RS, nebol to Čech. To sme iba testovali na mestskom okruhu dve zásadné situácie. Jazdu s vybitými a jazdu s nabitými batériami. S prázdnou baterkou, teda tou hlavnou, vyštartujete ráno s benzínovým motorom a klasickým hybridom. Po 7 kilometroch je spotreba 9,7 litra benzínu na 100 km, čo je výrazne lepšie ako vybitý Peugeot 508 plug-in hybrid. Cieľová spotreba mestského okruhu v hybridnom režime sa zastavila na priemere 5,5 litra benzínu. Pripomínam, to sme nenabíjali. Ostril som aj na čisto elektrickú jazdu, teda spotrebu a dojazd. V meste stačilo jedno nabitie s kúrením na 49 km jazdy a to je na plug-in Super a tiež viac ako Super B. Podľa testu súdime, že ak v hornatom meste dochádzate do práce do 10 km, oplatí sa doma nabíjať. Pretože jazdíte za štvrtinu benzínových nákladov, teda v porovnaní s tým, keby ste nenabíjali. Ak denne urobíte po meste 40 elektrických kilometrov, je to tak niekde pod polovicou benzínových nákladov. Ono treba počítať s tým, že s predĺžujúcou sa jazdou spotreba benzínového auta klesá a teda možno klesá aj výhodnosť elektriky, ale uzavrime to tak, že na mestskej jazdy sa to nabíjať oplatí, ale doma. Kalkulácie výhodnej jazdy na elektriku platia, ak nabíjate doma na wallboxe. Čiže predstavme si modelový prípad. Prichádzate domov večer. Najskôr otvoríte bránu. Potom vojdete do dvora, vypnete auto, otvoríte dvierka a dáte nabíjať. Na mojom domácom wallboxe mi to obyčajne trvalo ľahko cez 3,5 hodiny. Samozrejme, čas začiatku nabíjania môžete naprogramovať tak, aby to sedelo s odberom nočného prúdu vo výhodnejšej tarife. Ráno prídem k autu, otvorím bránu, opatrne vložím kávu, oblejem sedadlo, dozadu hodím tašku, vytiahnem prípojku, vyberiem kľúče zo zadného vrecka, aby som si na ne nesadol, kľúče mi spadnú na zem, zodvihnem ich, zapnem auto, zobudím systém a v tichu za spevu vtáčikov odídem so spiacim benzíňákom z domu. Však nech si ešte chlapec pár kilometrov podrieme. Aj keď netreba tankovať, tak zo zvyku si pôjdem na pumpu načerpať aspoň kalórie. Bol som ešte chvíľočku na pumpe si niečo kúpiť a tu na stopke vo Valaskej, kde je vlastne frekventovaná doprava a potrebujem vyraziť rýchlo, odpoviem na otázku s tým kickdownom a ako je to so štartovaním motora, keď je studený, či sa naštartuje alebo nie. Ja som teraz nepretlačil dole ten pedál, to znamená ten taký klik, ktorý je až úplne na spodu a využil som plnú dynamiku elektromotora. A vidíte, že nepotreboval som nakopnúť tú benzínovú 1.4, aby som prudko vyrazil, však to hrabalo, hej, je vonku slízko, čiže v podstate som musel ešte aj odchytiť plynový pedál. Čiže tá vec toho, že vy chcete dochádzať ráno do práce na elektriku a nechcete, aby sa ten benzínový motor naštartoval, alebo áno, ja tu už mám teplúčko, komfort a zrazu, aby ten motor studený vyletel do otáčok, akože vôbec to nie je nutné. A ono by sa to asi dalo, keby som pretlačil ten kickdown, ale no nie je to nutné, lebo Octavia RS jazdí aj na elektriku dostatočne dynamicky, to si ešte zmeriame a ukážeme. A čo sa týka môjho wallboxu na stene,
Mám ho preto, aby som testoval pluginy, aby som vedel, čo to obnáša, aký je s tým život. Zároveň som si na to zvykol a chcem to mať doma. Ale už v roku 2012 som sa týmito vecami zaoberal a predpovedal budúcnosť. Aj keď vtedy cez predĺžovačku, ale bolo to tam, pozrite sa. Budúcnosť je už tu, ráno vstanete, urobíte si v pohode kávu, vyjdete na terasu a skontrolujete, či máte nabitý svoj automobil tak, aby ste mohli len na čisto elektrickú energiu vyraziť do práce. V tichu a bez emisí. Momentálne som pred slovenskou Ľubčou a teraz úplne bez akéhokoľvek problému môžem prejsť do elektrického režimu. Dáme na chvíľočku oddych spaľovaciemu motoru, čiže na elektriku 90 nie je problém. Ja som si potom ešte aj za Podbrezovou skúsil predbehnúť na elektriku, že asi ako to ide. Mám z toho nejaký pocit, ale aby som ho vedel vyjadriť, tak si urobíme tu meranie. Dúfam, že nájdeme takú dieru na ceste, aby sme tam mohli urobiť to naše tradičné zrýchlenie 50/100. Čiže dnes si zadefinujeme, aký je náš ten G-top koeficient aj na čistej elektrike a uzavrieme tú tému toho náhleho pridania. Aj teraz krásne, on už uberá na 70-ku, ktorú tu rozpoznal a robí to ale veľmi citlivo. Pozrite, ono si tak padá tá rýchlosť. A ak tu nebude nejaký zákerák zelený, ktorý to merá 5 metrov za tabulou, tak úplne v pohode, že jazdíte aj podľa predpisov, aj to nie také. A veľmi plynulé je aj elektrické zrýchlenie. Na rovine to dá z 50 na 100 km za hodinu za 8,3 sekundy. Čiže to je zrýchlenie podobné ako Renault Captur s litrovým preplňovaným trojvalcom, alebo ako Hyundai i30 s tou novou atmosférickou 1.5 bez turba. Je to lepšie ako Mitsubishi L200 a dynamickejšie ako benzínová Fiatka 500, a to výrazne. Čiže elektrika má nejakú dynamiku a na posúvanie v autovláčiku Brezno-Bystrica to rozhodne stačí. V hybridnom režime, teda aj s benzíňákom, zohriatým a na plné bomby, zvláda RS-ka našu disciplínu na rovine za 3,92 až 4,17. Čiže je to lepšie ako Peugeot 508 plug-in hybrid a horšie ako šulkové BMW 330d. Mňa zaujímalo zrýchlenie na naklonenej rovine v Selciach a preto poďme pod kopec pravdy. 4 kilogramové balenie za 2,50. Predáva do 10. hodiny pred obedom. Ešte kým sa dozvieme cenu uhoriek z miestneho rozhlasu, prepínam na elektrický režim a ušetrené baterky. To znamená, že tú elektrickú energiu v batériách môžete manažovať a odkladať. A tak v Selciach je veselo, keď prišiel súkromný pestovateľ predávať, aj sme si vypočuli oznam, ale zapíname meranie, tak. A ideme merať do kopca tú dynamiku. Samozrejme, že v meste mi prišla ako postačujúca na také tie výbehy z križovatky a tak ďalej a uvidíme, ako to bude tu. Sám som zvedavý. Uhorky euro 80. No. Tak hýbaj. Mašina, voľa čo preradilo. A tak ešte to nie je úplne zlé. Tesne som na tom bode, odkiaľ by som dal kickdown, ale toto už slabšie zrychľuje. Uvidíme. Bude to medzi tými akože horší. Už dalo spaľovací motor. No, tak vlastne G-top nevieme zmerať. No, už to bola asi veľká dlhodobá záťaž. Čiže hore Selcami, keby ste chceli pokojne výjsť, tak vyjdete. Áno, posúvaniu elektrika stačí, ale na prekonávanie Čertovice a Donovalov si už treba zohriať štvorvalec a používať kompletnú RS-ku. Nadišiel čas. Keď ideme zmerať zrýchlenie s ešte nabitými batériami, to znamená, že mám tam viac než hybrid, ešte je tam aj to plug-in. A historická chvíľa, idem prepnúť na športový režim. A tento umelý zvuk je absolútna topka. Teda
Myslel som, že už horšie ako od Peugeotu 308 GT nemôže byť väčšia umelina, ale toto je ešte horšie. Ale tak je to šport, no, takže a teraz... No, ale stovečka tam je. Fú, tak to sú brutálne časy, čiže ťahá dobre, len hučí zle. Bú. A viete, čo je akože najväčší špás na tej zvukovej kulise, že pozrite, idem, bum, bum, bum a podraďujem a je ticho. Vlastne, keď podraďujete, nemáte šporťák. Bum, bum, bum. Tak, zvuk je veľký zlý bod športového režimu. Máte ešte aj inú možnosť, to znamená dať si individuálny režim a tam si všetko vyskladať na šport, ale vypnúť zvuk. Analýza ukázala okrem toho prvého aj to druhé, že typickou črtou plug-in hybridu je rôznorodosť výsledkov. Na rovine sú hodnoty relatívne konzistentné bez ohľadu na to, či máte pri zošľapnutí na podlahu nabité alebo vybité hlavné batérie, športový režim, klasický režim alebo manuál. Prevodovka pri tej istej počiatočnej rýchlosti niekedy nechá 3 a niekedy podraďuje na 2. A potom G-top koeficient môže byť aj 1,74, ale ak prevodovka podradí, vyzerá to úplne inak a koeficient padne na 1,25, čiže obrovské rozdiely. Dá sa to umravniť tým, že si podradíte manuálne. Alebo keď máte nabitú batériu s istým elektrickým dojazdom, tie jazdy sa vyrovnávajú, to znamená, reakcie sú konzistentnejšie a potom je G-top 1,28, čiže presne na úrovni najsilnejšieho nového Defendera alebo BMW 330d, čiže keď ťahá, tak ťahá. V každom prípade sa ukázala jasná črta pluginu. Vie to dať dobre, ale nemusí to byť vždy rovnaké. Po skúsenosti v Selciach ma zaujímalo, aké to bude, keď si zoberiem RS-ku na svižnejšie jazdenie v kopci. Ale bacha, zapol som iba individuál režim, teda všetko športové okrem zvuku. Skúsime pridať, tam je všetko športové, aj to prehrablo. No a tu môžem potvrdiť, že tie brzdy sú fakt úžasné. A nie len na toto akože jedno zabrzdenie. Opla, predok sa nám šmíka trošku. Majú 340 mm tie kotúčiky, ale mňa milimetre nezaujímajú. Mňa zaujíma to, že sa nespotia, keď chodím hore-dole po ostrej lúke. Čiže brzdy fajn. Čo sa týka výkonu, no je tu 180 kW poskladaných zo 110 kW 1.4 TSI benzínovej a z 85 kW elektromotora. Tá sústava má dokopy 180 kW a 400 Nm a tu není dých. Ja by som chcel aj teraz, keď prídem na tú rovinku, on to volá, aké blatko číha na nás, tak skúsim poslať na to blato. Nič, sranda, že prídem aj na to blato, bliká ESP a cítim sa, ako keby som šoferoval simulátor. Len tu ako keby to chcelo také koníky trošku navyše. Je to také zvláštne. Podvozok oplýva akoby takou dokonalosťou, predsa vzadu mám batérie a zadok si nerobí toto tradičné oktávkovské. Je to taká zvláštna jazda. No. Je tak... Neviem, koľko to tam pustiť do tej zákruty. A hlavne už mám aj tie baterky hodne vydojené a keď som sa bol na Šturci povoziť, tak som tie baterky ešte viac vyťažil. Sme hore, stopky vypnem. OK, no. Aká bola tá jazda? Simulátor, to je pre mňa také akože zhodnotenie, ale cítil som, že auto počíta, konštruktéri počítali, čo je v každej chvíli ideálne. Nebola tam vášeň, bola tam rýchlosť. Aj teraz, keď v strižni pozerám na spomalené zábery, stojím si za počítačovo presným podvozkom.
A musím off record poznamenať, že po poslednom vstupe som zviezol pár zvedavcov hore-dole. A už som tie nové brzdy zaudil, čiže našiel som ich limit. No a takáto bola emócia po vystúpení z auta. Ani sme sa nenazdali, je tu jeseň Adely Ostrolúckej, školský rok prišiel, ale v prípade Octavie je tu jar, pretože štvorka kvitne ďalšími novými verziami. Je tu RS-ka, dokonca plug-in hybridná. A na záver testu by sme si mali povedať, prečo je taká úžasná a bombastická. Pretože naozaj je do koča aj do voza. Teraz sa to spojilo do jedného. Je aj do mesta, aj na dedinu, môžete s tým voziť čokoľvek, aj keď pozor, v prípade PHEVka už ten kufor nie je to, čo býval a dokonca za to nedáte ani príves za túto jednu verziu. A tá bomba pokračuje, pretože tých verzií je viac. Kto chce z Bernolákova dochádzať do Bratislavy, predvádzať sa, ale v tej kolónke chce mať RS-u, tak to bude lepšie s pluginom. To plug-in hybridné riešenie je výborné, naozaj na danú kategóriu je to vyladené, viete si to manažovať, takže každý, aj ten sporovlivý, si to vie nejakým spôsobom ovládať. To je fajn, ale zároveň tá paleta pokračuje. To znamená, že aj pre všetkých tých prekrvených motoristov je tu 2.0 TSI a pre ešte prekrvenejších 2.0 TDI a pre tých absolútne stoporených je tu už TDI 4x4, nesmrteľná legenda. Čiže je to krásne, zastúpené, naozaj všestranné, čiže RS ako má byť. Akurát si dávam otázku, čo znamená to RS. V prípade Porsche mi je to jasné, ak sa nemýlim, tak Racing Street. To znamená športové auto s klietkou s aprobáciou mať ŠPZ-ku a ísť na bežné cesty. U Renaultu Renault Sport. A čo to môže znamenať tu? Mám to. Rádoby sportovní. A takéto auto je. A viete, čo je najväčšia paráda? Som zistil, že ten elektrický režim si môžem dať aj v športe. Ešte stále mi nejde spaľovací motor. A takto vrčí ten elektromobil. Tak to je brutálne. Elektrika. Nič, žiadny motor nejde, iba